Každoročne sa na základnej škole Hurbanova pre prvý stupeň organizuje karneval. Žiaci sa v poobedňajších hodinách spoločne prezlečení za rôzne postavy schádzajú a zabávajú sa. Za koho si dneska oblečená? Som za kovboja. Za mimozemšťana, ktorý ma uniesol. Za Pipi dlhú pančuchu. Za Harry Potter a ja som Hermiona. Za čarodejnicu. Za Leoparda. Za Wednesday. Za Hermionu. Za kozmonauta. Prečo si vybral tento oblek? Lebo iný už nemám doma. Lebo je to môj obľúbený film. To sa mi páči. Lebo mám veľmi rada Leoparda. Lebo mala som také obdobie, že som strašne moc chcela byť kovboj. Lebo sa mi to ľúbilo. Lebo mám rada rozprávku Pipi dlhá pančucha aj knižku. Lebo je to taký dobrý, ani nie je taký zlý, je pekný. Lebo sa mi páčil a vybral som si to proste. Karneval sa síce skončil, no radosť a nadšenie v deťoch ostalo. Počas celého popoludnia bola atmosféra plná zábavy a skvelých masiek. Deti sa vžili do svojich rolí a určite si odniesli veľa spoločných zážitkov.